Co kupuješ? Jsou to ten buzerant tak starý? Mám ho jít přijebat? Co je to? Majonézu hledáš? Tu majonézy. Tu je. Kde je? Kde je? Tam! Tam majonéza! A čo mňa tým košík? Musím aj ty. Ja som starší než ty, ne? No tak. Trťubu. Kde ideš? Koubáči, koupi. Koubáči. Koubáči. My máme hlad. Prečo tu na večeru? To je makia. Aj pre Bibi. Aj pre Mateľa. Matej, Matej, tu pále ono. A tuto tá zakarta meno, nevidíš černiočko. Máš problém? No nie. A nie, ja to už ich. Tučko! Daj mu korak. Daj mu dať co. Joj. Daj penci, daj mu dám. Daj. Ja nemám uchádzanú od motoru. Please, man. Wow. Je umor. Moja mamka. Nepovedz to. Drahá mamka. Či mi dáte vašu peru? Ja vás ľúbim. Katka Balagová, Micová, jedine. Koubása.